Teplota stále stúpa. Nereaguje na antipyretika. Terapia antibiotikami zrejme nezaberá. Skúsime to v dvojkombinácii. Jasné. V okolí rany je flegmóna. Koža sa miestami ošupuje a spodina je presiakla. Sú tam malé nekrózy, toto musíme riešiť chirurgicky. Mladý muž, snáď vám to frajerka prepáči, ale o to majstrovské dielo prídete. Nevadí, pán doktor, ja potom si dám druhé. To by som vám dôrazne neodporúčal. Nech sa páči, Daniel. Preboha, to čo si so sebou porobil? Mami, ja som ti to chcel ukázať, keď sa to zahojí. Na to ťa nahovorila ona, čo? Počúvaj, keď som ťa púšťala do Bratislavy na školu, tak toto sme si nedohodli. Čomu vlastne je? Infekcia, ktorú dostal zrejme v súvislosti s tetovaním, sa mu dostala do krvného obehu a spôsobila otravu krvi. A čo sa s tým dá robiť? Čo to znamená? Snažíme sa infekciu dostať pod kontrolu antibiotikami, no zatiaľ na liečbu nereaguje dobre. Doplníme ešte RTG hrudníka, sonobrucha a prípadne CT, aby sme vylúčili prítomnosť iných zápalových ložisk. No a to tetovanie to takto ostane? Nie, mami, neboj, ja si dám druhé. Ja ti dám druhé? Aj toto pôjde preč, keby to videla babka a prababka. Majka, prosím ťa, vybav to CT a vezmi pani Hlbinovú, nech si odíde. No ja nepotrebujem oddychovať. Ale váš syn áno. Poďte so mnou. Poďte.